Milí poslucháči, v nasledujúcich minútach vám ponúkame zostrih z piatkového mítingu HZDS a SNS v Kisuckom Novom Meste, na ktorom bol prítomný aj predseda Slovenskej národnej strany a šéf výboru na kontrolu tajnej služby Ján Slota. Ospravedlňte prosím zníženú kvalitu zvuku. Pane Bože, pani bratia, drahé sestry Kristu, keď skutočne toto oni predstadia, čo budeme my robiť? Môj starý otec, ktorý bol bitý bol korbáčom, normálnym korbáčom, trstenicou. V 12. roku, starý otec mi to hovoril, v 12. roku v Lietavskej Lučke, tuto, 22 km od vás, bol bitý trstenicou za to, že nevedel povedať katolicky po maďarsky. Počenáš. Toto chceme my, Slováci, aby sa to vrátilo. Aby nás vešali po kandeládroch. Aby sme sa my učili Otčenáš po maďarsky. Tak to teda nie je. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. My Slováci, my Žilinčania a my všetci sme od Žiliny, či už Dolná Kysuca, lebo Dolná Kysuca je vlastne Žilina. Ale v konečnom dôsledku chcem vám zdôrazniť, my nebudeme nejakým spôsobom podporovať túto vládu, ktorá vlastne vytvára dezintegráciu Slovenskej republiky, ktorá vytvára absolútnu izoláciu Slovenska od tzv. Euroregiónov. Oni, Karpatský región, prosím vás, čo to je Karpatský región? Veď to sú Maďari, ďalší región a ďalší región. Teraz 180 000 hektárov pôdy maďarských rokov dávame maďarským obciam a mestám. Vaši chlapci, pretože vidím, že tu sú len tí trošku starší. Vaši chlapci budú bojovať a my budeme bojovať. My budeme bojovať za svoje územia. Za metry štvorcové, za každý metr štvorcový budeme bojovať. Nedáme ani centimetr štvorcový ten hajzbol maďarský. Ja som v Žiline a v žiadnom prípade nebudem súhlasiť s nejakým názorom, že tu je nejaký romský národ. To je polovina absolútna. Sú tu cigáni, ktorí kradnú, lúpia, rabujú. V každom prípade si myslím, že my, Slováci, my vytvárame obrovský priestor. My vytvárame a preto sa tu tak dobre cítia a preto ich je tu tak veľa. Nech sa nikto nehnevá. Áno, my sme všetci Slováci rasisti. A z toho dôvodu hovorím, pani bratia, my máme svoje zbrojovky ešte funkčné a my vieme ešte vyrábať tanky, veľmi dobré tanky a nie sú náhoby, jak ste povedali. P-72M nie je náhoby tank, myslím si, že je to veľmi dobrý tank, ale v konečnom dôsledku by som chcel zdôrazniť. My všetci, pokiaľ nebudeme držať pospolu takto, ako pes, a budeme úder na pes, tak dnes nás Pán Boh ochraňuje, pretože príde nejaká Češka, ktorá si hovorí, že je Američanka a dokonca si povie, že je ministerka zahraničnej veci, nejaká Albrightová, a nás
teraz bude všetkých Slovanov poučovať, že aký sme my debili, hej? Ale to nie sme. Myslím, že opačným spôsobom, že Marek nám to hovorí. Pozrite sa, 180 000 hektárov pôdy, maďarskej pôdy, grófskej pôdy. Grófskej pôdy, to je odosť grófskej slovenskej, samozrejme, že slovenskej, lebo tí ale nebudem rozprávať vulgárnymi týmito, ale v každom prípade si myslím, že 80 000 hektárov je taký obrovský pozemok, ktorý vlastne skoro monitoruje tie veci, ktoré boli zabrané Horthyom, fašistickým maďarským režimom. A my toto máme vydať s týmto Gardnerom maďarským. Ľudia Boží, všetci sa zobuďme, zoberme sa a všetky naši chlapi, ktorí sú schopní zdvihnúť zbraň, tak sa musíme pozdvihnúť, pretože neexistuje, aby sme my boli obraní o tieto pozemky, pretože majú jakú kultúrnu, finančnú, pomaličky už aj po politickej stránke, keď si zoberete, tam už normálne nikto nerozpráva policii po slovensky. Policii na stolniciach všetci rozprávajú po maďarsky. Na našom území, na našom svojom území. Veď my sme už tie územia stratili. Pani bratia, drahé sestry Kristu, zobuďme sa. Oni hovoria, že prečo my o tom hovoríme, my na severe. Áno, my na severe o tom hovoríme, lebo toto je naše územie. Zo štúdia dodám, že nahrávku z mítingu HZDS a SNS nám sprostredkoval denník Nový čas.